Áno, na sociálnych sieťach je obrovské množstvo klamstiev, obrovské množstvo propagandy a obrovské množstvo nenávisti. A ja si myslím, že sociálne siete by sa malo čo najskôr nájsť európske riešenie na reguláciu sociálnych sietí. Ak sa nenájde európske riešenie, tak by sme mali reguláciu robiť u nás. Pracovali. Pani Irmišová, len potvrdzujete, že ste vedľa ako tá jedla. Brane. Ja vám to doplním. S tým sa nedá debatovať. Pani Irmišová, pokoj. Ešte raz, po takej dezinformačnej kampani, kde, ako však vidíte to aj vy v tejto relácii, jednoducho argumenty nefungujú. Jednoducho rozumné argumenty nefungujú. A teraz sa vrátim k sociálnym sieťam. Propaganda, žiaľ, je vždy silnejšia ako pravda. A vidíte to na mnohých historických prípadoch, či to bolo nacistické Nemecko, či to bolo ďalšie iné historické prípady, kedy žiaľ propaganda zvíťazila. A tých pár rozumných ľudí mohlo robiť, čo chcelo, ale propaganda zvíťazila. Áno, teraz sme svedkami presne takéto situácie na Slovensku, kedy pár ľudí tu hlasno kričí, kedy rozosieva nenávisť na sociálnych sieťach. Pani Irmišová, len potvrdzujete, že ste vedľa ako tá jedla. To je úplne absurdná pripomienka. Čiže ja sa nečudujem tým ľuďom, že po týždňoch propagandy zo strany opozície je takáto situácia. To vám dokazuje, pán Blanár, že vy ste naozaj ako tí šmejdi, čo predávajú ľuďom nekvalitné hrnce, klamú ich a rôznymi prefikanými spôsobmi sa ich snažia presvedčiť, aby si ich tie predražené kúpili. Naozaj. Akože to je naozaj politický šmejdi. Pani Irmišová, len potvrdzujete, že ste vedľa ako tá jedla. Opakujem opäť, ste pokrytci.